Ja Olena Papuga zo Srbiji som, potomok som Rusnacov, ktorí še pred 270 rokami priseljali zo, naj povem, jednej časci, ktorá bola tromeđami toho varime dakedišnjej Austro-Uhorskej. 17. januar nam dzenj Rusnacov prave i preto odredzeni, že na to dzenj potpisala Marija Terezija kontrakt o preseljenju Rusinov, Rusnacov zo hornjej žemi do doljnjej žemi. Ja žijem u Ruskim Keresture, to také homogénne rusinski val, ali ešte od samoho nastavanja. Od tedy po nješka sme zatrimali svoj identitet u polnim svojim rozmahu, pretože u Keresture máme podpolnu calu vertikalu obrazovanja, znači od zecoh, jak mi varím, od ovody, od predškolskej ustanovi, po osnovnu školu, gimnaziju, všetko še u Ruskim Keresture vyučuje na rusinskim jaziku. Takže i ja chodzela do tej osnovnej školi, gdje som zakončila i osnovnu školu i gimnaziju ljem po rusinski. Školovanje som vecka predlužila u Novim Sadze na Univerzitetu u Novim Sadze, gdje postoji katedra za rusinski jazik už 40 roki. Znači ja profesor rusinskog jazika i literaturi, možem povedať, že Rusnaci na ise od svojho postojanja, od kedy sme prišli na tú doľnju žem, na co najbardziej merkovali u svojim identitetu, to bolo školstvo, obrazovanje i ponješka še ešte nejaký spôsob na ise trimame u tim, že davame u svojim identitetu najbardziej na obrazovanje, pretože jazik, dumam, že osnova toho, co trima naš identitet. Posle zakončenej katedri za ruski jazik i literaturu, počala som robiť u Ruskim Slove, to rusinski novini, ktorí toho roku preslavujú 75 roky. Takže môžem povedať, že máme i drukovaní mediji po rusinski už skoro 75 roki. Bolo 15. junija, bolo 15 roki, jak máme informovanje na rusinskim jaziku. Tu som robila jak lektor, robila som veci roki jak od novinar politiki, naših mesto, kulturi i tak dalje. Takže som na jakýšik spôsob u tej svojej roboti novinarski obišla všetkých Rusnacov i dumam, že som jeden od novinárov, ktorý pozna u všetkých naših valaloh doz Rusnacov, co dumam, že u mojej novinarskej roboti mi jeden pravi veliki kapital. U všetkým tým, dok som robila u Ruskim Slove, zanimala som še za politiku. Ešte od tých našich nešťastlivých vojnoch 90. rokoch učlenila som še do političnej stránky, ktorá še volá Liga socialdemokratov Vojvodiny. To taká regionálna stránka, ktorá orientovaná ljem na hraždanoh, ktorí žijú u Vojvodini, normálno i u Srbiji, ale poneže je regionálna, zanimajú nás problémy, ktorí še dotikajú i medzi inšim i nacionalnih menšinoh. Takže prvenstveno preco som še uključila do politiky, to bola to ta borba protiv vojnoh, u ktorých sme učasovali 90. rokov, znamená, že to bolo za Rusnacov bar z Češke. Všetky to tí rižnorodní mobilizácii i do Horvátske, i do Bosny, i tak na Kosovo i tak dalje. Takže som še jeden moment bol, preco som še uključila do politiky, bol to, že to moja stranka bola še protiv vojnoh i vše hľadala mirne rješenje. A druhé preco som še, naj povem, dala do politiky to, že ta stranka, partija Liga socijaldemokratov Vojvodini vše mala velike čustvo sprem nacionalnih menšinov i ja vidjela, že u tej partiji som hodna dacu porobiti za Rusnacov, že me u tej partiji budu rozumiti jaki našu problemi, pretože še starala to ta partija, že bi na jakýšik spôsob čuvala multikulturalnosť Vojvodini, ktorá, naj povem, naiste u tim regionu, može biti i u evropskim regionu naiste okremna, pretože u Vojvodini, autonomnej pokrajini Vojvodini žijú rižni narodnosci, žili vše i teraz ponješka to začuvane, ale jak povem, že u tej opštej globalizaciji vše še barži traca nacionalne identiteti. Takže do dzenješka to ta moja partija išće vše bar zmerkuje, že bi še to ti čuvalo osobenosti nacionalnih identitetov. Rusnaci u Republiki Srbiji, dakedišnje Jugoslaviji, Kraljovini, Jugoslaviji i tak dalje, inšak žili, naj povem, jak od Rusnaci u okruženju, u drugih državoh. Mi išće 1923. roku mali svoju gramatiku, znači naš rusinski jazik išće tedi kodifikovani, takže s tim kodifikovanjem, s pravopisom, s gramatiku nastal, naj povem, tod literaturni život, a i jazikovi život među
руснацами у Сербії. Co się dotyka terašnjого, naj povem, života Rusnacov, môžem povedať, že my akož orientovaní na svoje práva, ktoré sme zdobuli. My nacionálna menšina, ktorá má zdobuti prava. Znači, mi nie nejaká nacionálna menšina, ktorá še teraz javela, ktorá teraz slijeda svoje práva. My máme svoje práva, ktoré užívame, hasnujeme, odkedy sme skoro prišli na tú doľnú žem pred 270 rokami. Odtedy máme cerkvu, odtedy máme školu, odtedy môžeme pestovať kultúru, odtedy nás država, naj povem, učišľuje do tých nacionálnych menšinov, ktorí my to voláme, ktorí majú zdobuti práva. Znači, nám še po ústave nejaké právo nemôže vžac. My práva, ktoré máme, môžeme len nadoplňovať i Republika Srbija môžem povedať, že u nových zákonoch, ktorý teraz Republika Srbija prinoši, nám to tí práva len nadoplňuje. Že nám še práva u nových zákonoch neberú. To znam jak od poslanica u Narodnej skupštini Republiky Srbiji, poneže som tam u 2008 roku. Ja nie predstaviteľka u parlamentu, nie predstaviteľka som rusínskej nacionálnej menšiny, ale som prešla, jak som varela zo strany, ktorá še volá Liga socijaldemokratov u Vojvodini, ale ja peršenstveno tu, pretože bym u každej svojej diskusiji, u každej svojej rozvarki spomla Kerestur, spomla Rusnacoh, spomla našo práva, a na koncu še i borela za našo rusínski práva, a medzi inšim, već kad to už poviazane, že keď to práva, bo ja pre svoje práva Rusnacov patrim i jak od na práva druhých nacionálnych menšinov, ktorí žijú u Republike Srbiji. Takže ja sem, že by aj tak i zakoni predvidzujú, že my máme všetky istí práva. U autonomnej pokrajini Vojvodini z regionu, z ktorého ja prichodzim, 6 jazyky u službenim hasnovanju. I to nie od dneška, to od vše. Znači, popri srpskog, ktorý je državni jazik, tu maďarski, rumunski, slovatski, horvatski i rusinski jazik. Znači, u tim regionu všetko, co še robi, všetko še otrimuje na tih 6 jazikoch. Takže to naj povem už to ti prava, ktorý my užívame bez nejakého problema. Co się dotyka na przykład zakonów z obrazowania, to najpierw takie służbene hasnowanie języka i pisma, które hasnujemy i u lokalnych samoupravach, i u legitymacjach i tak dalej. Co się dotyka obrazowania, szkolstwa, tu możemy powiedzieć, że naiste na jakiś sposób nie możemy wszystkim pochwalić Republiku Srbiju, bo i my mamy różne niedostatki, jak co mają weli, ale думam, że sme u obrazovanju naiste daleko pošli. Po tim, že na prikladze Rusnacov možem povedať, že máme obrazovanie od osnovnej školy po fakultet. U Keresture, u Đurđove, u Kocure, u naših rižnih valaloh, gdje še otrimuje nastava len po rusinski, školjare, dzeci maju baš dobri rezultati, pretože še to zna, keď už maturiraju, že su školjare generaciji, takže buď Rusnak u Republiki Srbiji naiste, ne povem, nie problem, ali to je jedna velika prednost i ja prohodzim z najpom homogenog rusinskog štretku, bo Kerestur čiste rusinske mesto, ali u Škocu, Đurđev, to už mišani štretki, gdje živu Rusnaci i Serbi. Ali u tih rusinskih odzeljenju, znači toto bilingvalne, rosnu s bilingvalizmom, hasnovac od zecinstva dva jaziki, rusinski i serbski u našem slučaju, to ne je velika prednost. I sem poveže dzeci, ktorí hodza do rusinskih školoh, bar maju dobri rezultati, pretože ich materinski jazik ih može rusinski ljem, naj povem, u daljšim živoce unapredzic. Co še dotika informovanja, tu sam už varela, že máme noviny, ktorí postoja 75 roky, máme programu na radioteleviziji Vojvodini, ktorá državni javni servis. Každý deň visti, máme každý druhý deň programu, ktorá trva po 45 minuti alebo po 40 minuti. Takže думам, informovanje na televiziji i na radiju še naiste dobre robi. Jedine što problem z jednim novim pred 2 rokami zakonom o informovanju še nekih sposob privatizovalo lokalni mediji, a mi u lokalnih samoupravah šadzi mali, no nie šadzi, ali gdje nas jest u odredzenim procentu, sme mali informovanje u tih lokalnih samoupravah, ali to teraz zosti máme veliki problem, pretože še to privatizovalo, a privatniki nie Bog zna jak zainteresovani za menšinske informovanje,
takže думам, že to bude jedna od témoch, poneže nam do parlamentu prihodzi zakon o informovanju i думам, že to bude jedna velika tema na ktorej može bude država i ministerstvo informovanja ispadnje. Takže, bo ešte je vše toto čувstvo sprem nacionalnih menšinov u parlamentu, že to treba. Co se dotika, ja ne znam či to Rusnaci ona znaju, ali u Srbiji všetky nacionalne menšiny majú svoje mali samoupravi, kulturni samoupravi, ktorí še volajú nacionalni soviti nacionalnih menšinoh. Вони направені, неповнформовані іще 2003 року, але по якимсь електорським систему, но rokami od 2006 roku mi máme mali parlamentarni voľby, vyberanky za všetky nacionálne menšiny. Takže u Srbiji sme mali ostatní vyberanky 4. novembra prešlého roku. Rusnáci tiež mali svoje vyberanky od 22. Za teraz máme 22 nacionálni soviti, ktorí pripadajú Republike Srbiji, znači oni cela vladi Republike Srbiji. I vlada Republike Srbije še o všetkých nás nejakýších spôsob stará. Rusnáci majú, sprem toho, že keľo nás jez i tak dalje, Rusnáci majú 9 členov nacionalnog sovitu. Tu sme u tim nacionalnim sovitu bardzo rozlični, znači naše dumanja nie isti, pretože prichodzíme zo rozličných valaloh, prichodzíme zo rozličných štretkoh, z rozličných okruženjoh, ali думам, že všetky máme nejaký spôsob toto, že nam rusinski identitet važni. I država u svojim zakonu o nacionalnih sovitoh, ktorý máme, odredzela, že nacionalni soviti še muša starac o školstve, o štyroch problemoch, o školstve, kulturi, informovanju i službenim hasnovanju jazika i pisma. Dokumenti, hasnovanje jazika u lokalnih samoupravoh, na osobnih tih dokladoh, dokumentoh, legitimacijoh, pasoh i tak dalje. To službene hasnovanje jazika i pisma, ali službene hasnovanje jazika i pisma znači i toto, že odredzeni procent pripadnikov nacionalnih menšinov muša biti zanjati u policiji, u organoh sudu, muši biti sudija na rusinskim jaziku i tak dalje. Mi svojo, ne povem prava barem, da kedi kraljovini Jugoslaviji, socijalistični Jugoslaviji i tak dalje, ljem nejakýších spôsob unapredzujeme. Znači, mi nemali, slava Bohu, nejaký periodi, že by nam to bolo zabranjene, že mi to nie mohli hasnovať. Všetko to bolo nejakýších spôsob na nás, Rusnácov, že keľo to budzeme, keľo my máme toto nacionalnu svidomo, že by sme to u polnim tim duhu i dihu hasnovali. No, že my neiste nemali problém ani počas Tita, ani nejaký druhý periodi, že nám to bolo nejaký spôsob zabranjene. Še sme mali školy, še sme mali informovanje, máme 75 roky, takže думам, že to proces u nas ide normalnim cekom u očuvanju nacionalnog identiteta. No, teraz, toto co znova sem pove, všetko na nas, pretože u jednim globalnim šveci, gdje ljudi komunikuju po angliski i na jakýších druhých jazykoch, ani može biti na svojim državnim jaziku, jagodi všetky máme problem odchodu naših ľudzoch do inožemstva. Okreme jedna velika časť Rusnácov pošla 90-ih rokov, keď boli vojny, keď boli veľké mobilizaciji, pošli do Kanady. I teraz už to ti drugi generaciji, ktorí u Kanadi, oni už po rusinski češko bešeduju, poneže Kanada nie to ta država, ktorá bude na taký spôsob čuvať ich identitet, jak to čuva napríklad Srbija. U tých ostatních rokoch veľmi mladí odchodza do Slovackej robic, na nejaký spôsob vracajú še, ale oni tu ne prichodza, že by čuvali svoj identitet, ali tu prichodza pre egzistencijalni problemi, odchodza do Njemecke i tak dalje, takže ne povem, preto odchod emigraciju Rusnácov, pre asimilaciju, pre mišani malženstva, ktorí vše častejší, ja še bojim, že tota asimilacija ide baš švitko. Ali všetko na rodičoh. Ja думам, že očuvanje nacionalnog identiteta okreme jazika i viri, bo vira tota, ktorá nás čuva, nejaký spôsob pars,
že i ľudia, keď pôjdu do cerkvi, tam ešte bešedujú na po-rusínsky, a už keď sú vonka dagdze, to už bešedujú nás po-serbsky, alebo už teraz dzejú v ktorej državi. Ale dúfam, že veľa toho i že tot kongres i uopšte naša organizaciji treba, že bi robili z rodičami, že bi rodiči bili toti, ktorí budu z decmi bez ohľadu, že u jakej državi žiju, beše dola z decmi po-rusínski, či sú u Kanadidze, verim, že veľo väčší problém, jak u slavijanskih žemoch otrimac rusínski jazik, ale dúfam, že okrem školy, že všetko to na rodičoch, že bi deci davali na pestovanje jazika do rusínskych školov, do rusínskych gimnazijov, gdje oni postoja i že bi doma z decmi bešedovali. Ja mam svoje osobne dumanje o tim, ali dumam, že bi o tim moglo razdumati. Preto dumam, že všetci my, Rusnaci, u svojich državoch dosť zavarti. Fakt, že mi chodzíme na festivali, na koncerti i tak dalje, ali perši problem, že mi o sebe baš malo zname. Ja, napríklad, Rusnaci u Serbiji, mi ne znamo nič o svojich korenjoh. Perše to sme nebaš zučeli u školi. Druhe, mi už tu kto zna ktora generacija od 270 rokov, že bi sme može bud znali, že kto odkalj papuga prezvisko, abo odkalj to, abo odkalj našu prišli. Mi znamo tak u globalu, že prišli Rusnaci, mi prišli tu pred 270 rokami. Takže keľo zname mi Rusnaci u Serbiji malo o sebe, tak zname malo o Rusnacu u Ukrajini, u Poljske, u Slovackej i tak dalje, gdje všetko Rusnaci žiju. Takže sem povie, že to perši problem, že mi o sebe bar malo zname. Medzisobne Rusnaci. A že by sme sebe mohli pomohnúť, musíme o sebe všetko znať. I vecej znať. Takže može buď, po mojim znova dumanju, Rusnaci, Rusini u Ukrajini na jakišik sposob treba, že bi še otvorili sprem drugih. Že bi mi na jakišik sposob znali, že ktori vašu problemi. Mi zname, že jazik nije pripoznati, že identitet nije pripoznati. Mi všetko toto zname, ali dumam, že to malo, že bi sme daco na tim i porobeli. Tiž dumam, že treba, že by sme co vecej, my to tých, ktorí sme najpovem viazani za nejakú državní institúcii, a máme takých Rusnácov, ktorí najpovem intelektuálci, ktorí robia u nejakých druhých institúciách, nielen viazani za rusínsky identitet, že by še oni poviazali i že by co vecej kontaktovali so evropskými institúcijami. Znači, dumam, že perša točka rješovanja problema Rusinoh u Ukrajini, to že bi še otvorili sprem Sovitu Evropi, Zjedinjenih nacijoh i drugih, ne povem, relevantnih institucijoh, ktorí še zanimajú zos ljudskima i menšinskima pravami. To dumam, že bar zvažne, a jezišće vše u tih institucijoh, či u Ženevi, či u Strasburu, či u Briselu, to ti komiteti, ktorí možna pisati, do ktorých mož hľadac stretnúť se na ščivu, že bi še tam pošlo i že bi še im povedlo o svojich problemoh. To dumam, že peršenstveno, co treba nadalje u tih može buć rokoh robic, že bi še pozberala jedna hrutka rusinskih intelektualcov, njeljem z Ukrajini, ali i z drugih najpovem državoh, i že bi še hledalo teraz formovani novi Evropski parlament, že bi še pošlo u evropskim parlamentarcom, ktorí majú tot výbor, odbor za ljudski prava i menšinski, že bi še gu njim pošlo i povedlo im, že pace mi Rusini prichodzimy z różnych державах, ale ja na swoim przykładzie z Serbii dam, że Rusnaci żyją tak, ale hevti Rusnaci u Ukrajini nie żyją tak. Ta preco to ti Rusnaci u Ukrajini nie môžu žiť tak, jak to žijú Rusini u Serbii. Takže moje dumanie, že še treba otvoriť sprem evropských institúciách. Peršenstveno sprem evropských institúciách, a to hovorím Komitet Uzjedinjenih nacijoh za ljudski prava i u Sovitu Evropi. Ja Olena Papuga, teraz še nahodzim na Svetovim kongresu Rusnacoh u Slovackej. Keď prídem na taký kongres, še rozdumujem, že buď Rusnak, bar Češko, že važne buď a i ostac Rusnak, že naša rusínska dráha našeho identiteta Češka, ale je i bar skrasna, že buď Rusnak
крашнє, без огляду, že u ktorej my державі žijeme. Може бути нам у поєдних державах не так чешко бути руснак, бо маємо різні свої здобуті права, že Rusnacom češko žiť u jedných державах, ale думам, že medzisobno treba, že by sme še povjazali i že by sme sebe pomahali u tim, že by sme boli i ostali Rusnaci. Привітуjem všetkých Rusnacov u Podkarpatiju, my hovoríme Podkarpatiju u Srbiji. Žádam vám, že by ste čuvali svojo, že by ste še boreli za svojo i hľadali od nás pomoc, že by sme vám u tim pomogli.